Takže ahojte, vítam vás pri novom vlogu. Meníme lokalitu, začali sme v Bratislave pekne na Korčuliach. Potom sme sa presunuli večer na prechádzku trošku do mesta. Naozaj krásny výhľad. Nachádzame sa v Rakúsku, v Neusiedlerskom jazere a ideme sa trošku okúpať. Máme tu ďalší deň. My sme na ceste do Liptovského Mikulášu, konkrétne do Hurricane Factory. Vyšlo nám aj pekné počasie, je naozaj krásne. A toto video, ktoré uvidíte z Hurricane Factory, nájdete aj na mojom Instagrame, takže nezabudnite dať like, koment a follow. Za všetko budem rád a užívajte si video z Hurricane Factory. Prišli sme sem do Bojnici zahrať golf. Potom vám tam pridám nejaké tie odpaly a pozrite sa, veľmi pekné ihrisko tu je. Pokračujeme v mojich rodných Bojniciach, vyšli sme si trošku na Korčule s krásnym výhľadom na Bojnický zámok. Áno, tu toho máme a ešte k tomu aj krásne počasie. Už? Už. A čo nežepuješ? Rozmýšľam. Poviem, že ahojte, sme tu vo Višňovom. Dobre, už Je viem. to nudné. Ahojte, sme tu vo Višňovom. Zmenil som akurát lokalitu. Ideme na Čachtický hrad, takže poďte so mnou až hore. Áno, aj s Alžbetkou. Pôjdeme spolu hore, tam. Ten stĺp. Zakývaj do vlogu. Ja. Naša prvá zastávka, aby sme sa napili. A hneď ak sa napijeme, tak budeme pokračovať ďalej. Sme hore. Čachtický hrad. Alžbetka, ktorá tu natáča videá. Ľudia. A tuto dole. Stáde to sme prišli. Išli sme takto. No až vlastne sem sme došli. Že? Máme aj ďalekohľad, aby sme sledovali dole ľudí, ale nie.
A už len zaslúžený oddych, takže nezabudnite dať like, koment a odber. Ďakujem za pozrenie tohoto vlogu.